Vítam vás pri počúvaní ďalšieho podcastu. Zoznam sa dnes prijal pozvanie Mario Praženec z Paci Pac. Vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Patríš medzi najznámejších detských interpretov, zároveň patríš medzi najznámejších slovenských pankáčov, tak uh, asi bude dneska o čom. Ako prvé sa ti chcem opýtať na... Ďakujem, tak toto nevním, nevnímam, ale akože ďakujem. Hraná skromnosť, na <laughs> no, tak... <laughs> tak podľa mňa patrí. Ja, ja neviem, ja to tak neberem. Okej, okej. týkame si, nie? Týkame si, môžeme si týkať normálne. Určite, musíme, no. musíme. Dneska to bude výsostne neformálne, teda dúfam. No dúfam aj ja. <laughs> uh, ty si aj spolu s bratom Dodom uh, hral uh -huh. rytmiku v Iné kafe plus minus. Uh, uh -huh nejakým spôsobom vás rodičia viedli k hudbe a k nástrojom, alebo, alebo práve neviedli a to bola tá revolta, že ste sa proste dali do toho a išli ste? No práve, že neviedli inak človeče. Fakt, keď si to tak spomeniem na to, tak ono... My máme, ako hovorili nám rodičia, že mali v rodine, ja neviem, detko hral na trúbku alebo tak, hej, uh -huh. že vedeli sme alebo mamin krstný otec hral na husle, uh -huh. čiže niečo tam je podľa všetkého, nejaké tie gény a... Ale v podstate sami sme sa k tomu nejak dostali, že pozerali sme v 90. rokoch MTV a brácho, uberník tak si dával vankúše a hrnce a buchal mm -hmm. s rukami a s varechami po, po vankúšoch. To si pamätám veľmi živo, lebo to sme fičali na Guns and Roses, You could be mine, <súdil> v pesničke mm -hmm. a ta začína takým prechodom. Tudu, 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 tudu. A toto dával, to si natrénoval úplne, že na vankúšoch. A potom mal koľko, ja neviem, 12 rokov, 11. Uh -huh. bo fakt malý chlapec ešte, on, on je mladší uh -huh. odo mňa. Uh -huh. A potom vlastne naši, že, že, že strašne ho to baví a že každý deň to počúva, každý deň si to trénuje, skúša a úplne to, úplne to mal tak zmaknuté, uh -huh. že keď išiel na skúšku k učiteľovi na bicie, tak mu to v momente zahral, on iba kúkal, že takýto malý chlapec a uh -huh. dá mi úvod, you could be mine. Ako si, ako si, kedy si sa pridal k nemu ty? Ja v podstate zároveň s tým nejak, on... V podstate začal prvý, š, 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 takto sa pohrávať s hudobnými nástrojmi, teda s bicimi, A ja som tiež nechcel zaostávať, ja si hovorím, že však aj obidva, sme boli takí, že kvázi bankáči, rockery, hej, uh -huh. sme boli menší. To ste mali koľko rokov, teda do, do 12, a ty koľko? No, ja som o 3 roky starší, čiže som uh -huh. mal mať 14-15, hej. No, takže ty už si radšej no, ja lebo... no, ja už som bol na strednej, čiže tam už som chcel sa ukazovať pred babami, <laughs> <áno. laughs> takže tam, tam, som, tam som si aj kúpil hneď nejakú lacnú basgitaru Jolanu a, uh -huh. a už sme skúšali s chalami z nejaké Nirvány a takéto veci, uh -huh. čiže... Čiže, a keď to bolo hrať s bratom, lebo však OSIS to nedopadlo. najprv to dopadlo slávne, potom neúplne slávne. Uh, ne. Ako sa ti hrá s bratom? No, s bratom sa mi hrá úplne, že najlepšie na svete. Takže to je pán Bubenik. Kto s ním hral, alebo kto ho videl hrať, tak musí uznať, že to je podľa mňa jeden z najtalentovanejších ľudí na Slovensku v rámci hudobníkov ako, a bubeníkov už úplne to je, to je radosť ho vidieť, ako udiera, ako, ako sa v tom ako ho to baví, ako, ako to, ak, aké srdce do toho dáva, to je, uh -huh. to, to je, podľa mňa je to normálne, že originál, že talent, uh -huh. tak, jak začal, že s tými vankušmi a toto, že tam už človek videl, že on má rytmus, on má talent, uh -huh. on vie robiť niečo iné jednou rukou, druhou rukou, nohami do toho, čiže uh -huh. jeho, keď ste posadili za bicie, tak to bolo úplne, že wow. 12-ročný chlapec a mali z niekde na turné do Dánska s nejakou kapelou tuto s nejakým zborom. Pusti, pustili ho rodičia? Nepustili. Alebo... Nepustili. No, no, aj aj aj. Takže nešiel, nejak, no. nejako Dave Grohl, že do Európy ho mama, mama pustila no, a Ale potom ale... už keď mal 13 rokov, tak ho už pušťala na turné iné kafe pomaly. <laughs> wow. No, to bol malý chlapec, keď sme začínali jazdiť kluby. A to oh, rodiče wow. boli takí, že že dávajte na neho pozor, on ešte nemá ani 15, vieš, a my sme, vieš, vieš ak sa hrávajú punkové koncerty po kluboch. Mm, tak ty si mal vačeroch. 16, no tak... Tak hej, ale už som bol v podstate puberťák, čiže mm -hmm. už chápali, že áno, že my, my starší, tak sme to už trošku si tam... <laughs> my aj... starší. <laughs> no <laughs> starší, ale v porovnaní s mojim bratom, keď <laughs> on fakt vyzeral jak mal, mladé ucho. No, tak to no. tak pôsobilo. Ako to vyzeralo to tvoje stráženie, brata? Že normálne si akože fakt tak trošku aj hádzaločkom, že či to nepreháňa, ja neviem, s detským šampanským alebo nie. tak ďalo sa si tam... A tej, poď už spať, ideme. <laughs> <laughs> nie, nie, tak, tak to nie. A tak on nikdy nebol nejaký žúrovník, alebo čo, mm -hmm. trochu. <laughs> Takže punk to bol <laughs> skôr. Možno neskôr, možno neskôr, ale v tej dobe, keď, keď začínal, tak fakt ako to bolo vidieť, že ešte, ešte je taký zodpovedný v podstate. Čiže my sme si skôr vážili to, že nás vôbec rodičia pustili ísť niekam hrať uh, uh. s kapelou do klubu. Hej. že to, to, Za to sme boli vďační. Aj. Tak sme nechceli robiť zlé, aby potom nás, nám to nezakázali. alebo čo, takže... Po všetkých tvojich skúsenostiach s backstageov, skúsenostiach s muzikou, ale aj z, ako promoter, mm -hmm. si sa dostal do backstageov, jednoducho no. máš to nasledované z niekoľkých uhlov. Viedel by si alebo vedieš ty svoje deti k, k muzike? bol by si rád, keby sa realizovali, alebo by si sa skôr bál? Tak ja by som bol najšťastnejší, keby, keby chceli hrať ako uh -huh. Hanka, dcerka, uh, akože u nej vidím, že talent má, uh -huh. aj, aj že ju to baví, prihlásil som ju na krúžok na klávesi, hej, uh -huh. uh, začala chodiť a bavilo ju to, ale vidím, že je na tom takisto, jak ja, že nebaví ju teória. Hej. Uh -huh že keď jej niekto hovorí a tieto noty a tamtie noty a to musí takto sa tam a učiť sa to a to ju nebaví ale uh -huh. keď, jej, keď jej dám klávesy pred seba a ukážem jej, že zahraj toto tak to zopakuje po mne úplne že celkom rýchlo uh -huh. sa to naučí a vie uh -huh. to pekne zahrať, čiže Nechávam to tak, že e, prestala chodiť na ten krúžok, ale budú doma tie klávesy a nech si sama nájde k tomu cestu. Nebudem uh -huh. k tomu tlačiť ani nútiť tej teórii, povedzme, ale nech sa sama pf, začne učiť z nejakých videí, keď bude chcieť ona už potom. Nakoľko tvoje hudobné pôsobenie vyžaduje nejakú znalosť hudobné teórie? Napríklad David Gilmour... Pink Floydu, čo no. teda asi nikto nepochybuje o tom, že to má svoju umeleckú úroveň. Mm -hmm. Sa učil noty v 55 lebo že žena ho vysmievala, že ako ty môžeš proste byť gitarista a živiť sa hey. tým, keď nie noty, tak sa to učil až, aby ah, potišil no. ženu. No tak ty si na tom ako? Ah, v tomto tak, hlade? My sme boli pankáči, hej, čiže uh -huh. my, my sme neriešili nejak noty, ale zase keď sme chceli tvoriť hudbu a naučiť sa nejaké základy, tak uh -huh. aj brat, aj ja sme navštevovali takú umeleckú školu, hej, aby uh -huh. sme dostali nejaké základy uh -huh. a ja som akože poznám basový kľúč, viem tie noty prečítať v podstate, uh -huh. možno už teraz ne, už som zabudol asi, ale... Máš aj vytetovaný? Ne, ne. nemám, <laughs> lebo potom som prešiel na gitaru, tak... Okay. <laughs> tak som si to ani nedával, uh -huh. ale akože mám nejaký základ, chodil som tam nejaký rok, dva max uh -huh. a to mi stačilo. Potom už, potom už sme hrávali z kafe a už už som to v podstate akoby nepotreboval, hmm. že už sme boli tak zohratí, odohratí, vedeli sme, ako máme robiť tie pesničky, takže, takže tie základy mi úplne postačili k tomu. Ako sa ti kapeluje, teraz kapeluješ so ženou, predtým si kapeloval teda hmm. s, niekoľ s niekoľkými kolikmi, tak aké, hmm. aké, aký je som rozdiel? No, je to dosť podobné v podstate, ak nie je rovnaké. Ako pôvodná Paci, tak to bola taká pankačka tiež. Mm -hmm. <laughs> Keď mm. To tak porovnám, že s ňou sme si veľmi sadli. Ona je taká metalistka v podstate, ona normálne chodila že na Slipknot koncerty a takéto, mm -hmm. hej. Mm -hmm. A táto aktuálna Niki ona je trošku iná, hej, nie, nie je metalistka, mm -hmm. ale akože tiež akože super, zase tam to vidím, že ona má super vzťah k deťom, hej, čiže to je tiež obrovské plus, aj tá pôvodná mala, samozrejme, a bez toho sa to nedá robiť, ale akože sedí to, sedí to, akože není to taký rock'n'rolek s chalami, Predsa tie baby sú také iné. Nenagrciať si do púzdra od to ne, to určite, ale akože je to v pohode, tak by som to asi uzavrel. Uh, je možno, že dochvíľnejšia alebo, že nejaká zodpovednejšia alebo... Uh... Mm, mm, nie, si. Nie, v, tom, nie. v tomto sú uh, chlapskí muzikanti a devčanskí muzikanti to isté. Uh -huh. no, tiež meškajú na koncerty, tiež, tiež kopec, kopec krát sa niečo udeje také. No. Uh, Nakoľko teda, ak vravíš, že pôsobenie v Pacipac uh, a v iné kafe je podobné, tak uh, to znamená, že pacipac. Je že taký rock'n'roll, alebo iné kafe ste boli taký solidní, mladí, zodpovední muži? A tak uh, iné kafe, keď sme boli mladší, tak to je zase in, iná história, hej, že tam, uh -huh. tam, tam to bol taký rock'n'roll, ale to sme mali 20 rokov, hej, keď uh -huh. to možno fičalo pár rokov, že sme boli takí, ale teraz už, a ja už mám po 40, čiže uh -huh. už úplne inak k tomu pristupujem už to bereme za a tým, že aj hram pre deti, tak jasné, že nemôžem prísť o 10 ráno zo žúru na koncert, to si proste nedá. Hej. <rý> <rý> to, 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 by, to by mne samému bolo blbé. Mm -hmm. Akože v pohode. Zako, <rý> z, zostalo v tebe niečo e, z toho pankáča, ktorým si bol, keď si mal tých 20 e, aj teraz? Asi určite. Čo mm -hmm. napríklad? Že hodnoty, alebo... Áno, aj ten postoj, no, k, k veciama. Akože, myslím, že, že, že to ostalo vo mne. Jednak aj v tých sa niekedy to snažím do toho dať, ale mm -hmm. po tej hudobnej stránke. Mm -hmm. A, ale hlavne tým postojom, no, že, ja by som povedal príklad je, taký. Je v paci pac, nejaká rebélia? Normálne, že vedel by si niečo vyškrabať, že kde si povedal niečo, čo si proste tým detskám chcel slovene naznačiť? deťom, ale skôr rodičom. Uh -huh. To sa mi stalo a stávalo sa mi to a aj sa mi to stane ešte sem tam, uh -huh. že ja ako pankač, hej, vnímam aj politiku nejakým spôsobom, uh -huh. hej, a keď hráme niekde pre deti koncert a, a vidím tam, čo sa nám stalo v podstate teraz minulý rok, a hrali sme nejakú akciu a boli tam ľudia z republiky strany uh -huh. rozdávali tam a boli tam rómske deti rozdávali im biele balóny s nápismi republika komunálne bol voľby boli alebo niečo má. Uh -huh. Alebo Oboeuropol by tak toto nemusím, toto nemusím, keď vidím uh -huh. nejakých krajnú pravicu na našich koncertoch, tak aj poviem niečo do mikrofonu, že proste, že, že toto to, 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 to by som nevnúcoval deťom, takéto veci, hej, že mm -hmm. jasné, deti nevedia, čo, čo je republika, aké oni majú vidia postoje. Bielý balónik, no. Oni vidia bielý balónik, Oni vidia ale mne to ako otcovi a čo ja chcem dať svojim deťom a vidím, že proste je tam nejaký, sorry, že to tak poviem, ale nácek, Uh -huh. ktorý mu pchá do ruky balón a ešte je to romské dieťa, nedáva mi to zmysel a proste ešte som viac z toho nasraný, že, uh -huh. že čo to, tu má, čo, to tu nemá čo robiť v tejto spoločnosti. Hej? Okay. Takže to berem také, že to je takéto pankačské vo mne, čo mi nikdy nedá, že proste že nebudem ticho, keď to vidím. Uh -huh. Asi tak. No. Uh -huh. Ako povedia mi potom aj kolegovia z kapely, že ale veď my sme kapela pre deti a že toto... A ja viem, že sme kapela pre deti, ale tí rodičia možno, keď niečo k tomu poviem, tak si z toho aspoň niečo zoberú, hej, že mm -hmm. možno tak, Máš možno skúsenosť... sa niečo zmení s tým, ja neviem, no. Máš skúsenosť možno práve nejakú blbu s nejakými konzervatívnejšími rodičmi, nakoľko ty sám vystupuješ aj v krátkom tričku, čiže hey. kerky von, a už v dnešnej dobe asi nie len hmm. väzni majú kerky, Dúfam, ale... Máme akože rôzne skúsenosti. Tie tetovania už si myslím, že to ľudia neriešia. Uh -huh. Bežne, keď hráme letné akcie, tak mám krátky rukav a už, už tá doba je taká, že tie tetovania sú také akceptované, že ok, uh -huh. že už každý druhý je potetovaný, ty si potetovaný. <laughs> <laughs> no, ale skôr, čo riešia, tak stalo sa nám, ja neviem, nahrali, urobili sme videoklip k pesničke Darček, Hm. čo je vlastne prerábka pesničky z albumu Peter, Beata a vašo deťom. Hm. A tam sa spieva v tej pesničke, že Peter sa prezlečie za snehulienku a zase dievča hm. sa prezlečie za chlapca. Hm. A toto nám normálne vyčítali ľudia proste na YouTube, v komentoch, na Facebooku, keď som zavesil toto to video a normálne sa tam spustila taká vlna hejtu, hm. že prečo my točíme klip, kde sa chlapec prezlieka za dievča a dievča za chlapca. Uh -huh. Pri tom tá pesnička mala 20, čo 20, no 30 rokov, ale to bolo k 30. výročiu urobené. Uh -huh. Mala 30 rokov a ten skladateľ v tej dobe vôbec, akože nemal, uh -huh. nebolo nič okolo LGBTI, uh -huh. hej, a, a strašne sa do nás pustili a toto, a to tiež nemám rád, že, Bože, to je tvorba pre deti, čo, uh -huh. čo v tom hľadáte, nehľadajte tam niečo uh -huh. viac, ako tam je. Hej. Na druhej strane siahol si po tej pesničke práve kvôli tomu? Nie. Hm. nie v podstate... Ani tebe to nenapadlo? Ne, ja som vôbec nad tým takto nerozmýšľal a o to viac ma to mrzelo, že prečo sa akože, takéto komenty a hejty uh, uh -huh. vlastne spustili. Uh -huh. Ono v podstate, ten album bola taká naša podsta k tomu pôvodnému Peter Beata a vašo deťom a my sme to celé prespievali po 30 uh -huh. rokoch uh -huh. a sme sa strašne tešili z toho albumu a potom bola akože, takáto reakcia na ten klip. To je halus. <laughs> Ako si vnímal práve týchto starších interpretov, ako napríklad nať, keď začal robiť detskú tvorbu, alebo Meký Žbírka, mm -hmm. ako si to ty vnímal v tom pankáčskom veku v podstate? Mm -hmm. Tak v tom veku som to nevnímal, ne. <laughs> som vôbec okolo toho, ani nechodil. Nie vôbec, ani že, no. ja neviem, že dve akože tieto veci možno nezasi, keď som bol, ako? Dve malé blchy a pes Bobby a tieto citácie ty, nejakým spôsobom. Ako pes Bobby, áno. Uh -huh. Čak to hrávali vlastne, to, to hrávali rádi, a Áno, v áno, ak akože mandarinka, darinka, všetky tieto veci. Jasné, uh -huh. akože vedel som o nich, uh -huh. ale uh, nikdy som to akože nejak toto neprežíval. Ja som to začal prežívať, až keď sa mi narodili deti. Vlastne. Uh -huh. to odcovstvo a tie pesničky pre deti. Čiže až, až tým vlastne to ku mne došlo, hej. hej takže... Jasné, keď som bol malé dieťa, asi, tak mi asi mama s otcom púšťali nejaké detské pesničky, uh -huh. ale e, nepamätám si, že by som si spieval ako dieťa, peza, mačka uh -huh. alebo tak, hej. Lebo v podstate um, mám taký dojem, že uh, interpretom sa vyčítajú ako keby dve veci najviac. Jedna uh -huh. je, keď uh, alebo tri, hej. Jedna je, že keď sú komerční, uh -huh. druhá, keď podporujú nejakú politickú stranu uh -huh. a tretiu, keď e, začnú, že zarábať na deťoch. Uh -huh. A e, keď som tu mal teda v podcaste Mira Jaroša, tak vravel, že aj tá jeho cesta k tomu bola taká, že na začiatku mu to navrhli ako jednorazový kšeft, ktorý on ani nechcel úplne zobrať, potom nejak skúsil, že za 10 minút bol hotový, zrazu to malo e, obrovský úspech a teraz ho dotlačili aj tak nechcel, lebo že uh -huh. nevidel v tom žiadnu hodnotu. Uh -huh. Ako toto ty vnímaš? Uh, taký ten názor, že zarábať na deťoch? No, v mojom prípade, teda v našom prípade to bolo tak, že ja som, keď sa mi narodila malá, ja som mal akože, však hrával som rock'n'roll celý život, však to uh -huh. vieme. A potom uh, som mal dobrú prácu, hej, že ja som robil dramaturga na akvizíciách, v STVčke, potom Markíze. Uh -huh čiže mal som dobrú robotu aj dobre finančne odmenenú. Ty si aj veľké koncerty, nešak talenci. Do toho aj promotéra, ty... hoci čo, ja. čiže akože okay. ja som nemal nejak potrebu zarábať na deťoch alebo niečo také. Uh -huh. Čiže a a plné koncerty to som už zažil už za tie roky, že až až, uh -huh. čiže ja som nebol v tom nejak že teraz že že potrebujem niekde ono mať plné pódium, teda pl plnú sálu detí a byť mm. to, toto to už bolo, to už, mm -hmm. to už, mm -hmm. ja som si prežil, čiže uh, ono sa to stalo tak, že vlastne, keď sa mi narodila mála, a zistil som, že existuje spievankovo a fíha, tralala, smejko, tanculienka, tak som bol z toho úplne nadšený, že wow, že parada že je, to je slovenská detská tvorba mm -hmm. a, a že prečo by som aj ja priložil ruku, k dielu a uh -huh. tak som malej najprv napísal takú pesničku, že ťapí ťap, uh -huh. tak zo srandy som ju doma hrával, že proste iba pre ňu vyslovene. Uh -huh. A potom, že teda, že, a čo, čo keby som ju teda skúsil náhrať, uh -huh. že, že, že skúsim osloviť nejakú speváčku, tak som tú pesničku išiel náhrať. Ne, akože... bol, bol to darček na nejaké narodeniny Vianoce alebo niečo také? Nie, len tak, prirodzene uh -huh. proste. Mám, mám doma gitaríne, tak som zvesil gitaru, niečo som si brnkal uh -huh. a zrazu som začal, lebo učila sa tlieskať, hej, tak som uh -huh. zrazu začal ťapiť, ťapiť, ťapiť a potom som uh -huh. dal tomu nejakú slohu a potom, že uh -huh. ah, už je z toho pesnička. Uh -huh. Takže som si povedal, že dobre, tak uh, skúsim to náhrať že možno sa to bude páčiť aj iným deťom, lebo keď bola nejaká oslava alebo čo, tak som jej to zahral, veš pred ostatnými deťmi a, a všetci, že chod s tým niečo urobiť, tak uh -huh. som urobil pesničku štúdiu, potom teda, že poďme urobiť klip, uh -huh. však aj spievankovo má klipy, aj všetci majú klipy, že poďme, však uvidíme, uh -huh. že, že či sa to bude páčiť aj iným deťom. Uh -huh. No a zrazu tá pesnička, behom mesiaca mala, ja neviem, milión videní, uh -huh čo som ja nemal ani YouTube kanál, nič proste, iba som tam zavesil video, uh -huh. že Mario Praženec uh -huh. a zrazu, že boom, až, čo, že až tak. A do toho mi začali volať normálny distribútor, z uh -huh. uh, CDček, ešte, ešte taký starý známy, čo sme spolu uh, spolupracovali, Marian Šokinem mi volal, uh -huh. uh, robí aj s Mírom inak, <laughs> uh -huh. mi volal, že, že a neurobiš celé CDčko, že však to je pekné a neviem čo, že, že poď, že to bude sanda. a že, potom by nejakí promotéry kamoši volali z, z festivalov, čo robili uh -huh. aj rodinné akcie, uh -huh. že a neprídete vystúpiť a, že, a, a my nehráme, že my nemáme ani kapelu, ani nič, uh -huh. že to je proste uh -huh. len taká blbosť na internet. Uh -huh. a, a možno aj preto, že to bolo také úprimné a že fakt, že človek nemá tam žiadne vypočítavé alebo čo, uh -huh. tak vtedy podľa mňa tá pesička má akoby taký úspech a že buď, buď sa jej zadarí alebo sa jej nezadarí. No a jej sa zadarilo a všetci to potom chceli, tak sa dohodol so spevačkou, tak vieš čo, poďme to nacvičiť, urobím ďalšie pesničky, spravíme cd a uh -huh. uvidíme, že, že či sa to bude páčiť alebo nie, no a chvála Bohu sa to celkom Je... akože páči deťom. Je zaujímavé, že ten raketový štart e, vlastne od youtube ste sa dostali, že hneď že, že ako keby poptávka trhu? že nemuseli ste, vlastne ste boli antikomerční, lo, že nemali ste tento záujem, pričom mm -hmm. pri iných ste si chceli byť populárni, slávni a vypredávať sály. To že? bola iná doba, tam nebol YouTube, tam, tam mm -hmm. sme museli behať, lepiť plagaty po celom Slovensku mm -hmm. a, a chodiť po kluboch, takže tam, tam to bolo trošku kvázi možno ťažšie, mm -hmm. hej, ako dnes majú kapely, že proste spraví klip, dá si ho na YouTube a mm -hmm. zaplatí si nejakú kampaň a potom zrazu ono. Myslíš, ne... že je to teraz ťažšie? No... Alebo ľahšie? Nie, že ťažšie, no určite je to ľahšie v tom, že aby sa to dostalo k ľuďom. Uh -huh. Ťažšie je to v tom, že aj tá konkurencia je tým pádom väčšia, uh -huh. aj, aj je oveľa viac kapiel a uh -huh. ľudia si môžu vyberať, lebo už je uh -huh. ich viacej, lebo v našej dobe boli ľudia leniví, tie kapely boli lenivé, sadnúť do auta uh -huh. a ísť zadarmo do košíc a zahrať koncert a uh -huh. my sme to robili. Uh -huh. My sme si takto vybudovali vlastne tú, tú fanúšikovskú základňu, že my sme do to toho investovali náš čas a aj v podstate naše peniaze, takže verili sme tomu a nemali sme nejaké že, ambície, že byť nejaký slávny alebo čo v tej dobe, ale skôr uh -huh. nám išlo o to, že za, ísť do klubu a mať tam aspoň 100 ľudí, ktorí uh -huh. budú pogovať a že nech je sranda, hej, uh -huh, uh -huh. a kvôli tomu sme chodili a lepili tie plagáty a robili sme si demáče a turné a potom to takto vypalilo. Ako to vyzeralo v cudzom meste, že keď ste niekde v Košiciach, tak ste tam išli čo ešte predtým týždeň a no, lepí ste plagáty? Áno, alebo vráťo mal výhodu v tomto, Vrátko, no. že... Chodil na lietadle. On, on, on mal akože firemné <laughs> auto a rob, robil vo firme, ktorá robila, myslím, vzduchotechniku a tak jazdil že po celom Slovensku Aha. Hey, a tam mali nejakých klientov a toto tak vždy keď bol v nejakom meste tak sa pýtal, pán Kačov videl na ulici zastavil auto, že chalani máte tu nejaký klub alebo nejakú krčmu kde sa dá hrať uh -huh. a proste tak zistil, že kde v tom meste sa vlastne hrávajú pankové uh -huh. koncerty uh -huh. tam zaklopal na dvere nejakému majiteľovi klubu, dobrý, že, že, my, že my máme takú kapelu z Bratislavy, radi by sme prišli a že, uh -huh. že mohli by sme zahrať a rovno vypísal nejaký plagát, sme mali urobený, tam uh -huh. dopísal dátum toto a potom sme prišli a, a vybavené. No. Takže benzín platil, o? zaplať pán Box firmy, hej, nechceš si no. Naproti tomu pacipac bukuješ ty, že nielen si ako autor a vystupujúci, uh -huh. ale dohaduješ, ak šef ty, tak... Uh -huh. uh koľko je okolo toho roboty, že stačí, stačí sa ozvať a hneď vás chcú alebo stačí odpisovať na mieli, že už mm. vás chcú, alebo hey, sa to no, chvala Bohu, už tým, že už sme tu nejaký ten 7. rok mm -hmm. tak už to není také, že, že zavolám niekam, že či môžeme zahrať. Už je to tak, že fakt, že v podstate 100% koncertov, čo hráme, tak nás všetko volajú. Mm -hmm. že, že niekedy fakt aj dnes som odmietol asi dva koncerty, čo mi volali, že už sa nedá, mm -hmm. že proste sme zabukovaní, hej. Mm -hmm. MDD, lebo však MDD je akože top sezona, uh -huh. takže tam už je to v podstate plnka. Uh -huh. Ale máme šťastie, že nám teda volajú už promotéry sami, alebo eventovky, alebo Čo je vlastne škúholky? vo vašom prípade, že veľa koncertov, že kedy už máš pocit, že už, už stačilo na tento mesiac, alebo že ako často by si chcel hrávať a ako často hrávate? Tak ako naša Hlavná sezóna je vlastne od mája do septembra, uh -huh. kde, sú, kde sú v podstate víkendové akcie, Open Air, nejaké rodinné festivaly a uh -huh. takéto veci. Čiže to, to fungujeme tak, že hráme v podstate každý víkend. Uh -huh. a... Raz, dvakrát. No, niekedy aj 6, aj 7. trojaky, hej? Čiže boli, že dvojaky, trojaky, raz sme mali, mali sme dokonca aj štvorák. Fú. No, to bolo, že z, Ježiš, to bolo, že z Bratislavy do Košíc, potom do Michaloviec a potom ešte niekam. To uh -huh. sme úplne, že boli vyflusnutí, uh -huh. že to sme ani neverili, že ako sa toto dá za jeden deň zahrať. Uh -huh. A fakt sa to dalo. Uh -huh. <laughs> Jakože meškali sme na každý ten ďalší. Koncert, <laughs> <zase> z Bratislavy <laughs> do Košíc. Uh -huh. To bolo akože fuška, ale to bolo dávnejšie a vtedy sme urobili fakt, že 4 koncerty a vtedy si človek povie, že tých 4 koncert, že to už je veľa, uh -huh. že to, to, už, to už cítiš, to už je fakt náročné. Keď, uh -huh. keď máš dať ten, ten koncert tým deťom tak, aby fakt z toho mali aj oni niečo, aj my uh -huh. niečo, tak uh -huh. ono fakt najlepšie zahrať tie dva za deň. Takže tie sú ešte, že OK. Možno tretí, ak je niekde v blízkosti, uh -huh, ale, ale uh -huh. štyri určite nie. A aj tretí už som prestal bukovať, že, že už keď tak fakt, že maximálne dva za deň, že to, to stačí. Je uh -huh. to únavné, je to únavné, keď takto jazdíme každý víkend v podstate celú sezonu. Uh -huh. no. Vravíš, že aby si z toho niečo mal, tak čo z toho vlastne máš? Že, a za tých 7 rokov, že ako to bolo na začiatku, ako uh -huh. je to teraz? No, dneska sme zrovna hrali v škôlke uh -huh. a ráno, hej, uh -huh. a bolo to také, že e, kolega tam bol, Matúš, ktorý je vlastne náš technik, že on pripraví, rozloží veci, nazvučí to a my potom uh -huh. prídeme a zahráme to uh -huh. deťom a dneska mi hovorí po koncerte, že že dneska, že kokosvajo, <lávajú> že dneska bolo tak vidieť, ak sa tešíš, lebo sme, ja neviem, nehrali sme teraz, že mesiac, hej, že, uh -huh. že spevačka je v Afrike, uh -huh. niekde na Zanzibare uh -huh. a dali sme si, že pauzu, že pre turné, nech si aj oddychneme od seba uh -huh. a strašne som sa tešil, že proste, že zase deti a zase koncert, to uh -huh. neviem ti to vysvetliť, lebo to je také iné, keď hráš pre deti, hej, že oni, to je taká úprimná radosť, hej, že uh -huh. to to je také nevinné. Uh -huh. Že to oni sa strašne tešia. Ke, keď, keď sa tešia z tých pesniček a z, z toho vystúpenia, tak to je úplne, že to ti dáva strašne veľa. A ja potom idem úplne vysmiatý domov a teším sa. Hm. Ja, že mám hm. super deň. V podstate príroda to tak nejak zariadila, že úsmev dieťaťa vylúčuje tak? mozgu no. také bomby oxytocínu, no. že... To je? No. že... Že keď si predstavím, že sa na mňa usmieva, ja že 20 detí, alebo 100 no, detí, alebo no. 300 detí, tak môže a dneska to som si to fakt extrémne rauch. užil, dneska som si to fakt užil a úplne som bol taký, že spokojný, sme išli na obed, úplne som sa tešil potom. Mm. Čo naopak, keď sa ti nechce, že ako sa, dostane, ako sa dokáže dostať do nálady, keď sa ti nechce? Mm -hmm. Vieš čo, tak áno, bývajú také dny, že, že naozaj, že keď ideme celý víkend koncerty, a nevyspím sa dobre a ráno máme niekde o desiatej hrať, tak jasné, že, uh -huh. že človek sa musí trošku nakopnúť sám, ale tak to uh -huh. už, on už keď prídeme na to miesto, kde hráme, na nejaký festival alebo nejakú akciu, tak už, už, už to nám dáva taký ten vibe, že už, už ste na detskej akcii, už. a to ťa tak prebudí ako keby, uh -huh. hej, že uh -huh. už to, to v tebe, to, čo ty máš na tom rád a to, čo ty chceš dať tým uh -huh. deťom, čiže uh -huh. to ide tak automaticky, človeče, uh -huh. to. Neviem, ak by som to opísal. Je to také, také prirodzené, že keď prídeš a ideš hrať a vieš, že ti to dajú tie deti, tak je to také, že je to super. Uh -huh. V čom je... je to také easy. V čom je vaše, vaše vystúpenie iné povedzme od tých konkurčných detských interpretov? že. Mm -hmm. ak by si to mal nejak pomenovať, že či už je to, e, no v skladbách sa snažíte ako keby dbať na nejaký edukatívny charakter mm -hmm. a tak ja neviem, že čo by ste tie decka chceli naučiť, alebo že, že, že ako rozmýšľaš nad e, niečím takýmto, že mm -hmm. čo dať do skladby a čo tým detskám chceš povedať alebo... No tým, že ja som skôr pankač, hej, tak... No. Uh, akože máme niektoré pesničky, že edukatívne, ale my sme skôr takí, že zábavoví, uh -huh. že zábavní. Našou prioritou je, že keď prídu deti na vystúpenie s rodičmi, tak aby sa tie deti fakt, že zabavili, že vyskákali, vyhulákali uh -huh. a odchádzali domov, že zničené po uh -huh. koncerte. Vypogované. A ro, áno, a rodičia, že prídu, uložia ich do postielky a vybavené. Uh -huh. A že krásny deň za nami. Hej, uh -huh, čiže uh -huh. toto je taký, taký náš cieľ, čo, čo sa snažíme robiť. Uh -huh. Lebo každý, ja, áno, je nás od detských interpretov a každý to robí nejakým iným spôsobom, hej. Uh -huh. Spievankovo je v podstate akoby taký muzikál, keď ideš na ich predstavenie. Uh -huh. Fíha trala, je také divadelnejšie zase. Miro Jaroš je skôr taký koncert, hej, že tam je s kapelou jedno uh -huh. s druhým. Smejko, Tancovinka takisto to robia trochu inak. Aj my sa snažíme to robiť inak, aby ten rodič, keď ide na toho detského interpreta, aby nemal za každým to isté, len v inom balení, hej. Uh -huh, uh -huh. Čiže vidím tie rozdiely a nechcem kopírovať jedného, druhého, tretieho. Každý uh -huh. si myslím, že sa snažíme ísť tou svojou cestou a, a to je možno to, čo nás drží medzi tými ostatnými, že nás tak vnímajú, ja neviem. Aké máte vzťahy, takže je to prostredie konkurenčné, ako, hmm. ako pri tých rokových kapelách, hey. alebo je to tak, že sa podporujete a práve že si ešte prehadzujete kšefty, keď je toho príliš veľa, alebo hmm. aké máte vzťahy takto navzájom? Jako vzťahy máme, podľa mňa, super. Akože, Často sa stretávame na akciách, čiže uh -huh. či s Fíhou alebo s Mírom alebo s ostatnými, čiže nie je leto, že by sme sa spolu nestretli s každým z tých interpretov uh -huh. na nejakej akcii. Uh -huh. Čiže je to také, ten trh je taký, že je tam priestor na týchto interpretov, hej? Uh -huh. Je možno, aj, možno priestor aj... na viac ešte? Tak ono, ja si myslím, že, že stále nejaký vyliezajú, nejakí noví, uh -huh. A podľa mňa to budú skúšať aj ďalší, však zase prečo nie, však to mm. nemôže byť monopol teraz, že to bude len spievankovo a toto. Keď to porovnáš práve ano s tou ne. rokovou scénou po scéno, tak tam sa to tak trošku monopolizuje, tak práve preto sa pýtam, že či uważáš Myslíš, vás je to že inak? sa to tak monopolizuje? Myslím, že hej, no. Ja som skôr tak, že no, nie sú nie iniciatívy, kde by sa hľadali nové kapely, ako to bolo konci 90. To je, to 90 je pravda, rokov. Áno. Ja si skôr myslím, že tieto dnešné kapely, rokové tie hlavne tie známe, ťažia z toho, že vyrastali že ešte v dobe, hej, že, že začínali v dobe v 90. rokoch, keď <coughs> ešte neboli presne YouTube a tieto veci, čiže uh -huh. tam je to už také generačné, že už to vnímajú všetci, že á, ah, to je tá kapela, čo už tu hrá od 91. prvého, uh -huh. alebo ja neviem, odkedy a, Súme... a už to majú tak... Podvedomí. Ja som začal napríklad všímať, alebo možno tý, tý, iba také moje mm. zjednodušovanie, ale v podstate každá z tých veľkých kapiel si tak nejak, že našla ako keby tú takú uh, mladú alternáciu, hej, že povedzme, mm -hmm. že bol polemik, mm -hmm. teraz je medial banana. No, že... tak oni sú reggae, to je trochu iné, hej, ale, ale, hej, je, ale, ale je to tak, je ja, taký, ja to tak vnímam inak, no, no. no. Aj keď išli spoločné turné, tak tiež som to tak vnímal, že polemik, no. old school, jasné, a videl som to aj na koncerte, keď som bol mm -hmm. pod Ufom. Mm -hmm. Polemika medialbanana, Medial Banana, tak presne Polemik hrali a tam si videl starších ľudí, uh -huh. jak si tam poskakovali uh -huh, uh -huh. a potom prešli na Medial Banana a tam si videl, že tí mladší zase išli uh -huh, dopredu, uh -huh. hej, čiže tam bol stred tých generácií dosť viditeľný, uh -huh. no. Potom povedzme, že tu a Darkness Pozitiv uh -huh. a iné kafé Z očí v oči. Ok. <laughs> Napríklad, ne? Ok, vlastne, áno, áno. chcel Keď, som, že doplnil, no. lebo som naozaj nevedel, tak vidím no. Z očí v oči, Z očí v oči, no. A však oni sú super tiež, ale tiež už však hrajú koľko. z očí v oči. Som ich stretol teraz na Slížovici a uh -huh. tiež už boli s deťmi, prišli na náš koncert. Ja som hovoril uh -huh. na Slížovici spací pac, nie ako že rok, hej, hey, ale my sme tam boli spací pac. Uh -huh. a, a vidím pod, pod, pri podiu, one tam chalení z zo, zo, očí v oči s malými deťmi na, na rukách, hej. Uh -huh. Takže to bolo také srandovné, že... Hej. <laughs> tak už sme všetci rodičia. <laughs> <laughs> je z tvojho pohľadu... Uh neskromnejší, ale menej náročný, alebo to je jedno náročnejší pankový poslúchač, alebo detský poslúchač? Náročnejší? Alebo divák. Hm. Podľa mňa je to dosť podobné, uh -huh. že, že naozaj ani u toho dieťaťa nevie, či to zafunguje, alebo nezafunguje, či sa mu to bude páčiť, alebo nebude uh -huh. páčiť. Uh -huh. Takisto to máš aj u pankáča, či, či ho to zobere za srdce, alebo nezobere za srdce. Uh -huh. Berem to tak, že Jedno, či sú to deti alebo starší, ale ona, tá pesnička sa buď páči, alebo sa nepáči. Ja to uh -huh. mám takto, že, že to uvidíš až keď tú pesničku vypluješ a dáš ju do etéru uh -huh. medzi publikum a tam uvidíš ten feedback, ako sú pesničky a ja pre deti, čo som napísal a myslel som si, že, áh, že to uh -huh. toto bude hit, lebo tam, tam sa neviem, čo, čo deje uh -huh. a že to sa im, bude, to sa im na 100% bude páčiť. Potom som to vyplul na YouTube a, a zistil som vlastne, že vôbec nebol taký feedback, ako som si myslel, mm -hmm. že vlastne fakt tak neni, že to, ale, alebo potom zase na koncerte tá pesnička funguje, že na mm -hmm. YouTube si ju nepozru, mm -hmm. ale mm -hmm. na koncerte je to jedna z najlepších pesničiek, hej. Mm -hmm. Počítanie napríklad, máme takú pesničku od 1 do 10 mm -hmm. a na YouTube vlastne nič, hej, akože má nejaké videnia, áno, ako zase mm -hmm. nie je to, že úplne Čo nič. Čo je nič, koľko videní je nič? nič. Ja neviem, toto to, to chceš? No jasne, daj. Číslo, že čo je nič? Ja neviem, 100 000 to. tisíc videní je nič. Mm -hmm. <laughs> <laughs> čo by či za to dali, nie? A, tak. <laughs> A nie oni mali akže, hej, dobré. Ale... ale už keď je, že pol milión, milión, keď už je, tak už je dobré. Mm -hmm. Tak už vtedy povieš si, že dobre, Keď má milión, mm -hmm. aspoň do pol roka, tak je to fajn. Čo je, čo je taký nejaký tvoj parameter, ktorým ty e, vnímaš teda asi tú svoju tvorbu? Že podľa čoho ju posudzuješ? Uh, ako dobrú alebo zlú, podarené, nepodarené? Podľa toho, ak som teraz povedal, že uh -huh. buď, buď vidím ten feedback na YouTube, uh -huh. že keď vidím, že má videnia a že, že oni nám aj potom píšu hej, na, na Facebook, na Instagram, uh -huh. tagujú nás, že, že táto pesnička, jak fičí u nich doma, jak už ju videli, uh -huh. ja neviem, stokrát. A, uh -huh. a takisto potom ďalší parameter je ten na koncerte, keď vidím, že tá pesnička sa fakt tým deťom páči a fakt sa na nej vybláznia, tak to je úplne že, že wow. Uh -huh. A takýto mám príklad napríklad pesnička Indian, hej, že, uh -huh. že Indian, veľmi pekný klip, podľa mňa sme urobili na YouTube a aj tam celkom fungovala, ale jak sme ju hrávali na koncerte, tak nebola až taká pre tie deti taká zábavná. A pritom tú pesničku považujem za jednu z najlepších, čo sa mi podarila v podstate. Uh -huh. že je taká. taká Prečo? To, ta, ten parameter, že prečo považuješ niečo za lepšie. Z... strašne som si dal na nej záležať a, a chcel som to robiť tak disneyovsky, že proste, jak, jak to robil, ja neviem, Phil Collins, keď urobil... Že také muzikálne. No, ne? že nech je to také, že boha, že už že naozaj indiánske a toto. a uh -huh. Ešte klip som tam chcel, že by ja som chcel ísť normálne, že poďme točiť do Ameriky, že ideme uh -huh. na Grand Canyon a že tam uh -huh. bude pacina sama, ale <laughs> nadúte som nejakým a toto. Uh -huh ale potom, že ne. Ja že to by... na hata no potom sme si to prerátali, že tak to asi nie teda, uh -huh. tak sme nakoniec to celé spravili na zelenej a niekde zobrali uh -huh. nejaký záber Grand Canyonu a uh -huh. tak sme to spravili, že aby to vyzeralo, že je to pekné. Aj to bolo pekné, aj ten klip, ale na tých koncertoch to deti skôr tak odzývali, no, že, uh -huh. že boli takí, že áno, išli tam s nami, lebo tam sa robí, jak Indian, že la, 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 toto fungovalo, ale... To už na novorodenca <laughs> každý tatko ale akože, tak som mal pocit, že to ne, nebolo také dobré na koncertoch, ale mm. za mňa, pre mňa mm. osobne, to bola že jedna z najlepších pesničiek, čo máme. Mm. A neviem, či som ju dal aj na výberovku asi nedal. Mm. Myslíš, Myslíš túto? No, no. Išla toho... pred Vianocami, hej? No, ale neviem, či som ju dal na, na Vyberovku. Uh, traktor, slon, ťapiťa pán, no. trampolíny, pezmačka, mm. pezmačka opica, helikoptéra, teda zúbok, vodník, ferko, superhrdina, levík, Leo, šarkaniada, mama mi dala korunu, Neduško, tichá noc, Nejdi. Hm? Okay. Tak, viem, tak asi preto, no, že, <laughs> že keď si to pustia, tak aby sa skôr zabavili, viac no, hey. zabavili. Uh, Vravel si, že, že keď ste teda išli, na, chceli nata chcel si natáčať v tej Amerike, takže nakoniec sa to akože neoplatilo. Tak uh, ja neviem, že, že akým spôsobom pristupujete možno k tomu natáčaniu klipu, že je to pre vás úplne kľúčové a najviac do toho investujete, alebo mm -hmm. tak nejak skladba si poradí aj zlobudgetovým klipom, alebo ako to je? Um, ja, ja, ja viem, že Mirko Jaroš dáva straš, strašný budžet na klipy. A Polovicu bytu vie utopiť. Ja viem. A on si to môže dovoliť, hej. Uh -huh. Ale my nie sme v tej pozícii, aby nastal stal klip toľko peňazí, hej. Uh -huh. Čiže ja sa to skôr snažím strážiť uh -huh. a vždy k nejakému cd alebo tak, tak vyplujeme, ja neviem, 2-3 takéže klipy. Bengre? Také bengre v podstate, <laughs> no. Kde ja chcem, aby to fakt bolo, že tip-top, uh -huh. aby to... Nehovorím, že tie ostatné aby boli zlé, ale akože ten budget, že tam navýšim, že dobre, že tuto tieto klipy nech sú fakt pekné, lebo verím tým pesničkám a že nech, nech uvidia aj tí naši fanúšikovia alebo rodičia, že naozaj nám na tom záleží. Aha. A potom ale musíme zase na iných pesničkách šetriť. Hej? Že keď chceme vyplúť nejaké 2-3 pekné klipy, tak zase sa to odzrkadli na tých ostatných. Čiže potom ideme nejaký klip natočiť len tak na lúku alebo aha, aha. do ateliéru. A a aby sme ten budget nejakým spôsobom dorovnali, no. hej? že není ne to easy držať krok s ostatnými. <laughs> <Okay>. <laughs> <laughs> no, kde, Lebo kde, fakt, kde? akože spievankovo tí idú tiež úplne iný level, však to je uh -huh. tiež akože klobuk dolu, ale tak oni za tých 20 rokov, tak to už, uh -huh. to už fakt musí vyzerať za tých 20 rokov. Hej? Uh -huh. My sme tu 7 rokov a snažíme sa to stále zlepšovať, zlepšovať, Tiež máme neviem aké plány a tiež chceme proste, aby to bolo na takej úrovni, ako minimálne ako robia ostatní, no, hej. Že, spievankovo bol dokonca najpredávanejším nosičom niekoľko rokov po sebe, čo mm -hmm. aj Rytmus zaplakal. Mm -hmm. Čím to, alebo že čím to je, to asi tuším, že prečo sa tie CDčka a Detský to najviac predávajú, lebo v podstate to je to, čo sa točí ešte v tých, doma na tých vežiach, nie? Mm -hmm. Pre no, ktoré majú CD uf. prehrávača A ja v Máš ešte vežu? Yeah. Uh, urodičov, áno. No. A vlastne uh, som púšťal z, z rádia, dokonca som jej nahrával u spavanke, mm -hmm. tak ďalej to som jej púšťal. Mm -hmm. Takže má aj kvôli rozprávkam, no a potom som zistil, hej, že aj na Spotify sú vlastne všetky všetky uh, peza mačka, um. načítané chudíkom a podobne. Uh -huh. um, kde je alebo dobre, pamätám si dobu rok 2013, keď Horky že vydávali album a vydávali ho v počte nosičov 500. No, nie, pre, prepač, 1500. A som bol tak veľmi pred 2013? 2013, alebo 2012. No. Keď sme my vydávali album, tak viem, že my sme natlačili 500 kusov a potom sme sa dozvedeli, mm -hmm. že Horky Žestlíže 1500. Mm -hmm. A že aký nepomer, lebo že čo sme my? Nikto a to že prvý, a čo? Čo? prvý výliz a potom, že dorobili ďalšie Ja neviem, výliz. ja neviem, ale prekvapilo ma, že teda už vtedy sa to až tak ale... nepredávalo a teraz to predpokladám je iba oveľa, oveľa horšie. Mm -hmm. uh, si ochotný zverejniť číslo, že koľko vy ste schopní napríklad z tohto albumu, že doteraz koľko ste predali? Vlastiča? No teraz som dával, akože nebudem však tu sa hrať na niečo, tak normálne poviem tak, jak je. Uh -huh. <laughs> Toto cd som dával teraz robiť tisíc kusov. hej, uh -huh. s tým, že nech sa to rozhádže do predajní a podľa všetkého sa to asi predá uh -huh. a bude sa robiť potom do lis. My skôr sme na tom tak, že ja to nehrotím nejak, že nejdem lisovať, že 5 tisíc kúsov, alebo palety niečoho, ja som uh -huh. skôr opatrnejší vylisujem nejaký počet pred Vianocami, nech si to môžu rodičia kúpiť uh -huh. a potom keď vidím, že sa to hýbe a predáva, tak potom len dávam do lisováva ďalšie kusy. Uh -huh. hej. Ale v podstate taký štandard je, že pred Vianocami dať 1500 max. Sa ide. No. Čo sú ale možno... ale tiež, tiež už vidím a vnímam, uh -huh. aj keď hráme koncerty napríklad. Uh -huh. Tak uh, máme merch, hej, že prídu prídu, prídu s, uh, rodičia, že či, tam máme CDčka, DVDčka, odznaky, trička, šiltovky a vidím, uh -huh. že ten záujem o tie CDčka, DVD. je rok od roku menší a menší. Na uh -huh. viac sa deje po oblečení, hej. Viac sa sústredím teda na tie suveníry ako v podstate na CD a DVD teraz. A radšej to mám čo najskôr na Spotify a na všetkých týchto platformách, mm -hmm. ako keby som to mal teraz držať niekde na CD a na DVD a čakal, či sa niečo preda a až potom to tam dával. Ja to, ja to dávam v podstate aj, aj. naraz. No. Mm, platí stále, že... Uh, alebo teda takto bolo... Začias, keď som sa to pýtal rytmu, sa vral, mm -hmm. že najviac sa zarába na mikinách a potom mm -hmm. na koncertoch. O, takže ako keby, že Merč už vlastne predčil aj tie predaje, aj tie predaje teda albumov, aj koncerty. Mm -hmm. U vás to je ako, že z tej nejakej trojice, že, že č, čo je ten, čo musíte robiť najviac, aby ste teda z toho nejak vyžili? Áno, to, to vysvetľujem vždycky všetkým si myslel, že, že všetkého sa... čo sa chytíme, to sa predá, ale to, to tak nefunguje, hej? Uh -huh. že, že u nás to je tak, že naj, my, nás uh -huh. živia koncerty. To uh -huh. je naše gro uh -huh. to, My potrebujeme hrať, aby sme zaplatili účty, uh -huh. aby sme mohli točiť klipy, aby sme proste mohli ísť do štúdia nahrávať. Uh -huh. To všetko sa platí vlastne z koncertov, hej? Uh -huh. okay. Aj potom, keď vidím nejakého nešťastného rodiča, ktorý napíše, že, a prečo stojí vstupenka 10 eur? No stojí pred 10 eur lebo to není len o tom, že prídeme, zahráme koncert, ale ja z toho koncertu od, odoberiem nejakú časť uh -huh. a tá časť ide do nejakého budžetu nášho ročného, kde sa točia klipy a štúdia sa platia uh -huh. a všetky tieto veci. Máš to fixne dané, že koľko percent z, z, z toho sa ako keby odkladá na takéto ďalšie produkčné veci? že V podstate, hej, no... Čo, tretina je to? Tak tretina ale... zhruba, no. Takže z 10 eur 3 eur ide na to, aby mm -hmm. sa natáčali ďalšie ďalšie mm -hmm. veci, hej? A plus no. ešte z tých 10 eur stupenky napríklad máš mm -hmm. podiel predpredaj, SK. <laughs> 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 tam máš nejaký podiel. Hej. Potom máš, potrebuješ dobačiť tu niečo, odložiť. Potom máš honoráre na umelcov, mm -hmm. dopravu, mm -hmm. kulisy, neviem čo. Čiže je tam toho akože celkom. Koľko jazdíte na koncerty? že Čo je váš tým? No, bolo nás veľa pred pandémiou, akože uh -huh. tam sme mali celú kapelu, uh -huh. čiže mali sme bubeníka, klávesačku, ja som hral na gitare a plus menežer, merch baba, uh -huh. tam nás chodilo fakt, že plná dodávka, uh -huh. čiže nejakých 7-8 ľudí wow. a teraz po pandémii, tak tak sa to skresalo. <laughs> traja, a ešte ty predávaš merch po koncertoch? Ne, tak, tak manažer není, <laughs> tak to musím robiť ja, uh -huh. a, ale ostali sme, že traja taký základ plus št uh -huh. jeden ešte, čiže 4 uh -huh. a v podstate jazdíme uh -huh, koncerty uh -huh. a teraz akurát riešim na turné 5. ešte, uh -huh. že aby sme mali všetko tip top, tak aby bolo v kľude. Okay. Um... Čo vraví tvoj brat na toto tvoje pôsobenie nové? Drží mi palce. Hej. Čo je halus, no. Hral niekedy s vami, alebo že na uh, nahrávanie si ho volal? Nie, ale on je tiež ako, že taký promotér, že on je z Lábu, hej, tam uh -huh. je... tak sa priženil. a uh -huh. pozdravujem Lauriku aj Doda. A on nás tam vždy volal na akcie, že keď mali, ja neviem, v obci Madrid alebo... Poď, poď mi tu zahrať túto na terasu do reštiky, urobíme nejaké predstavenie pre deti, tak vždy uh -huh. rád. Vždy uh -huh. sa so teším, keď mi zavolá, že jasné, uvidíme sa, bude super. Takže nie je tam to také bratské konkurenčné nejaké, nie že sa popichujete, to to vôbec... alebo čo, v pohode, uh -huh. hej? Uh -huh. toto A... ne. to sme A... nikdy nemali inak toto. A čo no. taký vrátko rohoň, čo vraví ten na vašu dvorbu? Ten, po... ten, ten, ten tiež je taký, že wow, že, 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 že všíma si, že čo, čo robím, hej? Uh -huh. A je taký, že tiež mi dáva taký rešpekt, že áno, že dokázal si akože, vybudovať že takú značku, dá sa povedať, jak uh -huh. Vraťo urobil značku Iné kafe, tak uh, veľa som sa pri ňom naučil inak, to, uh -huh. je, to musím dať akože, za to poďakovanie. A mne sa potom podarilo vybudovať v podstate značku Paci Pac, hej. Uh -huh. Čiže... Čo boli možno tie ako keby podobné recepty, ktoré si sa možno od neho naučil, a potom si to replikoval pri tomto projekte? Hmm... Hm. Lepenie plagátov teda už nebolo asi No to aktuálne, nebolo, to nebolo, ale že... ale že keď niečo robíš, tak to musíš robiť na 110 uh -huh. To som sa od neho naučil. Uh -huh. Nedá sa to robiť na 60, 70, že musíš sa tomu oddať a veriť tomu a uh -huh. makať. Uh -huh. Bez toho to proste nejde. Stále to tak majú aj oni v kapele, aspoň teda cez brata, však určite máš informácie, určite, že určite. stále rovnako uh -huh. dupu do petálo. Vráťo ide jak pila, takže, uh -huh. <laughs> takže pokiaľ bude zdravý, tak to kafe proste bude top. <laughs> však teraz sú zrovna aj na turné. Idú, idú turné, ja viem, no, no aj som chcel ísť pozrieť, len akurát som, akurát som preč, no. Uh -huh. v Rakúsku na snowboarde, no tak neuvidím chalanov. <laughs> ale už som ich videl, teraz v lete som bol v Pozreť v umelke a... Takže mm -hmm. super to bolo. Piči to hej no. stále, super. Majú to ľudia stále radi, chvála Bohu. Aj teraz všímam si turné, ne, však vidím, však mám aj brata, aj vráťa, aj všetkých mám na Instagrame, mm -hmm. ne, tak mm -hmm. si sem tam mm -hmm. napíšeme, že čo a jak. Mm -hmm. Takže dobre. Mm -hmm. Vravel si, že tá korona vás teda zosekala nielen tým, ale však aj počet koncertov, od ktorých vlastne závisí tak nejak tvoje e, normálne žitie. Mm -hmm. e, Mám taký dojem, že ceny všetkého, hlavne v poslednej dobe, rastú, ale ceny umeleckých honorárov veľmi nie. Mm -hmm. Chodí sa, Andy Kraus teda spomínal, že, že divadla, že to je neuveriteľné, že po korone, ako ľudia na to chodia, že všade vypredávajú, však mm -hmm. mali 18 predstavení, teraz predávali ďalších 15, mm -hmm. ale zase všetci ostatní promotéri a hudobníci a kapely vravia, že tí ľudia jednoducho do poslednej chvíli si nekupujú lístky, potom sa to všetko ruší a mm -hmm. je to úplne poznačené. Tak ako je to u vás? Áno, ako všímal som si tieto veci aj ako promotér, som robil mm -hmm. ešte Juniales Malinové, mm -hmm. A tam som tiež videl, že proste tá pandémia to poznačila. Uh -huh. a čo sa týka PaciPac, tak uh, máme šťastie, teraz ideme turné po februári uh, po Slovensku a zatiaľ čo sledujem, tak vyzerá, že bude vypredané predtým, ešte než zahráme prvý koncert. Takže okay. si musím zaklopať, že dúfam, že to tak bude. No. Výborné. No, uh -huh. Takže vyzerá to, vyzerá to fajn. Ale ja sa zároveň snažím aj držať tú cenu vstupenky na tých uh -huh. 10 eurách. Uh -huh. Ja viem, že nám to ubere, že proste náklady sú vyššie, uh -huh. ale ja sa viem vžiť do toho, keď je človek rodič uh -huh. a chcem to aj s celou rodinou a proste 1, 2, 3, 4 a tam ideme a uh -huh. nechám tam 40 eur, ako keby som mal pýtať ja neviem, 15 eur a nechám tam o, o, čo, o čo viacej. Čiže uh -huh. berem to aj takto, radšej nech tam prídu, nech si to užijú a mne to, mne to urobil dobrý pocit. Hej? Ako... Radšej hrať pre viac ľudí za menej, ako ám, pre menej za viac. Tak, no, tak to hej. mám nastavené. Ja. Uh, môžem sa pýtať aj osobné otázky? No dávaj. No, aký si teda otec? Otec? No. A tak to musia iný povedať. To ťažko si sa ja sám mám hodnotiť. A tak uh, to... Je... od 1 do 5, je, ako by si sa oznámkoval. Od 1 svoj... do 5? Vlastný pocit je často dôležitý. 5 je najviac, či 5 je najhoršie? No keď si dostal 5 do žiackej knižky, ja, tak ťa ja si nepochválili. 5 pe, je najhoršie? Ja neviem. Ako... Toto je ťažko povedať, ale. Aha. Mm -hmm. No dobre, tak nebáme sa tom, že aký dobrý, ale že aký, že čo, k čomu svoje deti vedieš a mm -hmm. prečím ich práve, že sa snaží vystriehať, že aby nebúbili, alebo čo? Mm -hmm. Tak ja hlavne ich vediem k tomu, aby boli samostatní, mm -hmm. lebo aj ja som to tak mal, keď som bol mali, čiže aby ste vedeli, minule som im dal také, že išli prvýkrát do obchodu e, zaplatiť sami, na kúpiť. Ja som čakal uh -huh. na parkovisku uh -huh. a vyslal som ich, že, že poď, poďte, tu máte, kúpite 10 rohlíkov, jedno mlieko a ešte uh -huh. niečo, nejaké uh -huh. 3 alebo 4 uh -huh. veci, aby to nemali náročné uh -huh. na prvýkrát. Takže, že idete sami teraz. fakt? To máme sami? A kto bude hovoriť pri pokladni? A sa dohadovali medzi sebou, že kto to bude hovoriť pri pokladni tej tete, že toto a zaplatiť a neviem čo. Tak som ich tak pozoroval z toho auta, lebo tam bol výklad, takže všetko som videl. Pekne som sledoval, úplne sa tešili, zobrali košik, všetko dopadlo super. Mm -hmm. A už vedia, už proste poviem že, že počkám na parkovisku a vidím, že choď kúpiť ja neviem, parky alebo niečo, alebo maslo, čo nám chýba. Mm -hmm. Bot... A už to vybaví sama, proste aj malá, aj malý. Môj brat sa raz, keď videl oca kosiť, tak prišiel za ním, že oco, môžem si to vyskúšať? Mm -hmm vyskúšal, a otec vtedy pochopil, a však už zvládnu kosiť za mňa. No, že to presne, <laughs> Takže bola to pre tvoje no? deti taká tá pasta, hey, že hey. teraz musia chodiť na nákupy. Jasné. No takisto aj teraz som im dával, že e, akože väčšinou upratujem ja, mm -hmm. alebo priznám sa, mám aj takú upratovačku mm -hmm. a kamarátku. Mm -hmm. a, a vlastne som im dal, že teraz, že kúpeľňu prvýkrát upratať hej. Mm. To, čo najmenej máš rád, že? Áno, to, čo sa naj, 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 najviac nechce, tak som im okay. dal teda, že a, že a kúpeľňu a poriadne vaňu a umývadlo a všetko proste, že z uh -huh. prchovíku, že všetko nech je tip-top, tu máte vlhčené one, tu máte toto, neviem, aký uh -huh. prostriedok a že máte na to 20 minút. <laughs> Ešte čas iná, že? Hey. No to je, teda. Ale akože motivujem ich, hej? A že keď, ke, keď, keď my budem spokojný, keď budem spokojný, tak si môžete zapnúť PlayStation na hodinku, povedzme, hej, he, he. a oni fičia na Minecrafte, tak jasné, mm. tak sa do toho si si ja som prišiel skontrolovať, otvoril som dvere, všetko sa ligotalo a iba že mm, mm. <coughs> dobré vedieť, tak už sú väčší, už malá už je tretiačka, malý je prvák, mm, čiže mm. už tieto veci by mali podľa mňa robiť a mm. vedia si upraťať izbu aj sami, hej. Ako ste na tom s mobilmi a tabletmi? No, to je akurát taký vek, že... Je no, to je. Čo? no teraz som dal malému na Vianoce, Uh -huh. telefón. Uh -huh. Ale tak aj malá ho malé ako prváčka. Takže jemu som dal ako prvákovi teraz telefon s tým, že oni ho v škole nepoužívajú, hej, čiže v škole vôbec to majú v taške, to je prísne zakázané, tak to majú odložené. Rozmýšľal si nad tými hodinkami, z ktorých sa dá Vieš čo, mal som to, že jedno leto som to dal malej, ale vždy to buď stratila, asi troje som kúpil, tak to stalo, ja neviem, nejakých 20 euro, také lacnejšie. Ale mal si tam gps a vedel si, že kde je a vedel si jej zavolať, hej. Stratila všetky buď ich utopila v bazéne, alebo zabudla, že ich má na Alebo vedela, spíšla, že to sleduje, tak to hodila niekde do... No, a, a vždycky ona do... nejakým spôsobom prišla, tak hovorím, že takto hodinky nejsú cesta, tak, tak uh -huh. ideme rovno do telefónu. Tak, uh -huh. tak dostala telefón, aj číslo a, a už je pekne naučená, že vie, že zase nemôžu byť tak často na tom telefóne, hej, uh -huh. že... Je chvala Bohu je taká funkcia na iPhoneoch, že ty vieš deťom nastaviť, že koľko môžu mať e, čas pred obrazovkou. Hej, aha, a, aké aha. aplikácie môžu mať zapnuté, nemôžu aha, mať zapnuté, aha. a toto všetko ja ako rodič si cez, tu, cez, cez ten, neviem, aký z iOS, si to všetko aha. ponastavujem. Aha. A potom oni sa čudujú, že tati, ale ja už to nemám Minecraft, mi už to nejde. Uh -huh, a prečo? Uh -huh. Lebo je 7 hodín a uh -huh. už tam máš zadané, že o 7 sa vypína. Uh -huh. Alebo že má iba, že na jednu hodinu denne a takéto. To sa tam dá nastaviť a uh -huh. je to celkom dobrá vec, odporúčam rodičom. No. Ty uh, si teda rozvedený otec, ktorý mm -hmm. uh, má deti v striedavej starostlivosti. Mm -hmm. Tak uh, aké je, um, v čom vidíš asi možno najvyšší, najväčší rozdiel v, tom, v tej striedavke a keď si bol full time pri nich, mm -hmm. že um, musíš ako keby vždy, keď k tebe prídu, tak trošku prvé hodiny oprašovať, aby zase sa ti tak nejak otvorili, alebo hneď Nie, po tebe skáču, alebo... Tak si otec, to, to už je automatické, čiže tam, mm -hmm. tam sa tešíme na seba. Práve, že máme to, musím povedať, že to máme fajn s mm. bývalou ženou, že ja ju považujem za dobrú mamu a myslím, že aj ona mňa za dobrého otca, čiže mm. toto tam funguje a tie deti sa tešia, keď sú u nej a keď sú u mňa. Takže ja tam nevidím nejaké, nejaký mega rozdiel, alebo že by tam nejaký vôbec bol. Mm. Čiže beriem to tak, že oni si užívajú ten čas, hej, že ten týždeň, mm. čo spolu nejsme, tak si ho užívajú s mamou a ten uh -huh. týždeň, čo sme spolu, tak si ho zase naplno užívajú so mnou. A takisto ja si to s nimi uh -huh. užívam oveľa viac, pretože ten týždeň nej som s nimi a dobieham a od... ja keď som s nimi, tak si odkladám robotu, hej, to uh -huh. poviem rovno, že uh -huh. snažím sa im venovať na 100%, čiže čo môžem si odložiť na ten ďalší týždeň a ten potom venujem práci a všetkému okolo uh -huh. a ten týždeň, čo som s nimi, tak snažím sa venovať naplno im Čiže takto to mám a neviem, Ko, ten rozdiel. Korešpondujú s týmito týždňami aj e, vaše vystúpenia alebo bereš proste detská za sobou? Na, niekedy áno, ale mám to s bývalou dohodnuté tak, že keď máme sezónu, tak tie víkendy, keď hrám, tak vlastne ich postraží ona, že nebudem si platiť nejakú operku, že radšej nech sú uh -huh. s mamou, hej. Asne, uh -huh. A potom e, potom si nahradzam tie dni, hej, čiže keď uh -huh. sú cesty, cez víkend hrám, tak si potom ich zoberiem zase na pondelok, útorok, hej, uh -huh. že aby sme mali v podstate vyrovnaný ten čas 50 na 50, no. A ako, ako to vnímajú, že teda tatko muzikant a uh -huh. vnímali vôbec nejak tvoje pôsobenie ešte v iné kafe alebo teraz spätne? No, akurát mi bracho písal, že, že by sme už mohli, že by som už mohol doniesť deti na iné kafe koncert. Že, uh -huh, že už uh -huh. toto by už chcel, on je krstný otec, uh -huh. hej. Uh, no, vo veku tvojho syna som ja bol na svojom prvom koncerte no, a bolo fakt? to iné kafe v dome kultúry v ne. Mistrici. Fakt. Dokonca, to, to ti poviem, to je, je celkom milé. Uh -huh. uh, bol som až taký malý, že ma proste prenesol cez BSKR preniesol cez zabrany a posadil ma na kraj pódia. Takže ja som celý koncert bol, som sail na pódiu. A to bolo v ktorom roku? Podľa mňa to mohlo byť... Uh, No však oh, 2001, 2002. Tam bola taká bitka. Pamätám si, pamätám si Forusa, pamätám <laughs> si <to> Vráťa. <laughs> ale teba si nepamätám, že či tam vtedy bol, alebo no. nie to teraz. To ale... asi nebolo, keď to bolo. To bolo možno to obdobie, keď, som, keď tam bol akurát Forus a, a túto chalani. Ale každopádne pamätám si, že ako Vrátko vtedy um, nadával na predmety v škole. A že mm -hmm. matika a ukazoval fakáč hore. Fú, biológia. A ja proste úplne načal, som takto <laughs> fakoval Vratka. Ja som nevedel <laughs> Čarový, vás a mali sme ešte aj taký, ten na Slovenčine sme mali taký zošit, že cvičné vety a tam každý deň si malo dieťa cvičiť gramatiku a písať nejaký, hoci akú vetu, mm -hmm. hoci čo. No a v podstate to je taký prvý denník pre to diecko a fakt, že ten koncert Iné kafe, ja som to mal zaznamenané celý týždeň, že dneska som prišiel neskoro domov, mama ma asi nepustí na koncert Iné kafe a úplne mm -hmm. som to prežíval, úplne čiže podľa mňa... Ideálny vek začať, no? No veď áno, však chcem. No len akurát teraz, keď hrajú to turné, tak ja uh -huh. som v Rakosku na snowboarde, takže... Žena by to nedala s nimi? Uh -huh. Či ona není úplne pankačka? Bývala, teda, myslím. Jej, toto ma nenapadlo, človek. Čo Že vidíš? Len počkaj, neviem, či oni nejdu do Egypta. Mhm. Uh -huh. Lebo teraz sme riešili pás, akurát malému skončil. Uh -huh. Tak neviem. Ale ako zneti to zlý nápad. Uh -huh. Som zvedavý, čo na to povie, len tak ona trošku inak pristupuje k deťom, jak ja, hej, že mm -hmm. som väčší pankač. Aby mi ona nepovedala na to, že sa tam malé deti medzi pankačmi. Hey, <laughs>. <Réžaň> tak môžeš ten tento môj príbeh zdieľať, že pre to A bol... to nebol môj nápad, to bol túto, ale kamošov. Hey. Hm. No, v mojom živote to bolo úplne kľúčové. ja, sa ich nechýtal, tam, ja ich tam chcem zobrať určite niekedy, pozrieť mm. chalanov, však krstný mm. otec na bicie tam hrá, takže... Mm. A vraťo, však vraťové deti tiež chodili na koncerty. Mm. Takže určite k tomu dojde niekedy. No a naopak, Paci Pac, ako vnímajú, že teda tatko motýlik a ide proste s deskami a tak. Tak keď boli menší, tak sa tešili, tak viac, hej. Teraz už sú väčší, tak už, už, to, už, to, už, už chápu, že je to robota, no. Mm -hmm. Čiže keď boli menší, tak boli ešte takí, neže ne že domilení z toho, ale tak neverili, že vlastne, že, že ja som aj to, aj to. Aha. Jež, ale akože páčilo sa im to, no. Uh, Bonjo vyvravil, že, že, jeho dieťa začalo chodiť na základku a vtedy prvýkrát prišlo s tým, že dom, prišlo domov a vraj, že oco, ty si Bonjovi. <laughs> no. <laughs> že boli vystávané tomu muzikánskému prostrediu od mala a že vedeli o tebe, že hrávaš alebo proste si to mal nejak, že teraz preč a potom prišiel a, no, nosil nejakú gitaru. myslím, ale... že vedeli, no, toto, že vnímali to, že, hmm. že, otec je muzikant. Ale zase je pravda, že ja keď som skončil z kafe, tak som som mal taký kľud, že tam som Moc nehrával, ale uh -huh. až potom, keď sa mi narodila malá, až potom som sa zase uh -huh. začal hrávať. Čiže mal som tam taký rok, že proste uh -huh. že nič. že Nemal som čas, v podstate venoval som sa práci a rodine. A spolužiaci ich uh, to nejak vnímajú, že dávajú, dávajú menej, že závidia, alebo práve, že chcú prísť na narodinnú oslavu ku vám, lebo to je, to je on. Lebo to je upaca. No, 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 no. Ako b, čo si všímam, je, že keď ideme niekam... Teda, keď idem s deťmi do školy ich od, odprevadiť, tak uh, ja chodím s dodávkou pacipac teraz, hej, čiže uh -huh. je obrendovaná, že, <laughs> že, že keď ja prídem pred ich školu, tak všetky deti vedia, že prišiel pacipac hej. A <laughs> Chodia si aj, že selfiečka s vami robia, tak to... Uh, to neviem teraz si spomenúť, ale stáva sa, že keď niekde v meste zaparkujem, tak vidím a vracam sa k autu, tak sa tam fotí nejaké dieťa, teda uh -huh. nejaká mama fotí nejaké dieťatko pri uh -huh. dodávke. Ale skôr to som chcel, že keď ich veziem do školy, alebo keď idú zo školy, tak idem pre nich. Mm -hmm a tam vlastne vidím, jak tie deti, keď ostatní rodičia idú pre deti, tak vždy to, nejaké to dieťa sa tam pozrie na tú dodávku a aha, tam paci, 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 paci a, a, neboda ide, že celá trieda, že na obed a ja idem okolo s dodávkou, tak to všetci si ukazujú, že paci, paci a kričia na celú ulicu, takže akože... Ty, ty si taký ako keby, ako, ako tí vlastne, nie? Áno, horšie... keď jazdíš no, na <laughs> Horšie, keď mám cigu a otvorené oko. <laughs> to, to, to je hamba, hej? To že... vtedy si poviem, že, ah, toto, toto nemuseli museli vidieť. Keď, keď si spomínal to fotenie, mávajú možno rodičia problém, keď zverejňujete fotky z konceptov, kde majú akože ich deti, lebo niekto mm -hmm. je na to citlivý. Napríklad dokonca aj, aj Rytmus, keď pridáva fotky s rodinou, tak tomu svojmu synovi vyslovene, mm -hmm. že cenzuruje tvár. Mm -hmm. Prečo myslíš, že to robí, alebo č, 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 preč, čo tým rodičom vlastne môže vadiť podľa teba? Tak to je jeho vec, jak on k tomu pristupuje, tak každý, každý nech si po či chce zdielať uh, tieto veci na internete, alebo nie. Uh -huh. Ja som taký, že sa v tomu v podstate nejak nebránim a um, čo sme to tam riešili? Že či sú teda rodičia na to citliví a či si dostal áno, možno tieto nejaké... tieto fotky, áno, tieto fotky detí, že cudzích detí, keď niekde uh -huh. hráme, uh -huh. tak uh, to, to zažívame, že v škôlkach hlavne, uh -huh že keď ich dáme spoločnú fotku s deťmi a keď ich poprosím pani riaditeľku alebo učiteľku, že či si môžeme tú fotku zavesiť uh -huh. na, na svoj Instagram alebo Facebook, tak, uh -huh. tak mi väčšinou v 90 prípadoch povedia nie, hej, lebo GDPR, uh -huh. že proste, že, uh -huh. že síce je tam, ja neviem, 100 detí, ale že traja rodičia z tých detí proste nemajú podpísané toto, že uh -huh. nemôžu uverejňovať fotky. Zaujímavé. Čiže, čiže v podstate väčšinou tie fotky nedávame a keď dávame, tak, tak aby nebolo vidno tváre. Hejdi. Čiže mm -hmm. buď, buď to rozmažeme okolo jemne, alebo to, fo alebo to fotíme tak, že kolega to fotí nejaký koncert, že z pohľadu diváka, aby nebolo vidno proste tváre, ale zozadu. Mm -hmm. Čiže takéto fotky väčšinou uverejňujeme. No. Wow. A tak je to asi normálne. Ja neviem, práve Ty to že neriešiš, mám, ne? že mám pocit, že... Ty že? máš dieťa, že? Je, ja, dceru, no. a... Ale neriešiš, či je niekde zobrazená jej fotka, či nem... mm, Je pravda, že keď bola taká iniciatíva, že vráťme niečo, že, že v tej mm -hmm. sa riešilo rokové rádio, že mm -hmm. aby sa teda vrátilo, lebo však to bolo nejak po rozpustení toho jedného, takého najväčšieho teda. Mm -hmm. A vtedy bolo nejaký hashtag, že, že, že milujem rok alebo čo. Ja som natočil ako malá headbanguje na Slipknot. Mm -hmm. mm. teda... Vzorný otec. No, jasné. A ona to miluje. Ona proste po dá si princeznovské šaty. Na, a to sú otcovia, presne na takéto no, veci. Že, že, pusti, že pusti mi tie strašidla. Mm -hmm. No a... Mm, Viem, že potom keď to vlastne e, to rokové rádio zvernilo na Facebooku, tak zrazu mi to už bolo také, že a. Nie, už Už nechceš, aby to toľko ľudí videlo. No, že nie, Že, že nie. tvoje dieťa. Lebo zase počul Aha. som aj aké varovné, varovné príbehy, že ako si pediaci e, tieto fotky... Zrovna tu nájde mm -hmm. nebolo akože nič vidno, iba proste veľká kuča mm -hmm. kučeravých vlasov a proste aj. Ale že, že, že opatrne s týmto, no? že rodičia by nemali to zverejňovať, lebo že naozaj si vedia, aká čo stiahovať títo uchyláci. A... No, na to pozor, ja som minule videl nejaký dokument, a presne, moja mala už ide do takého veku, že social presne... Social network? No, už... Ne za... social network. V síti. V síti, také... áno, presne jo, toto. To bolo silné. A tam som si presne hovoril, že na toto dávať bacha. Že no. pozor na tie sociálne siete, aby keď mala náhodou tam bude, ja neviem, bude mať 11 rokov a sa tam niekde si urobí profil na tajňaša, aby som vedel o tom profile a mm. aby som sa presne vyhol takýmto tým predátorom, že ne, že ju tam mm. niekto bude niekde jej dávať nejaké kaleraby do hlavy a potom sa niečo Mám stať. známe, ktoré majú teda takúto skúsenosť s týmito predátormi Áno. a jo, spätne mi všetky v podstate sa nejak zhodli na tom, že dôležité je, uh, aby sa hlavne v tom najcitlivejšom období otec venoval tomu no. tej cére a nehľadali to tie dievčatá u... U niekoho iného. U niekoho iného, ja. tak, no. No, tak, takýto poučný záver máme. Ešte mi Tych prosím hoľa. ťa povedz, <laughs> <laughs> Ešte mi prosím ťa povedz, že silné. kde budete, koľko tých koncertov bude a uh, na čo sa ešte tak tešíš nejak? No budeme na Slovensku v 12 mestách a je to 14 koncertov, čiže v Prešove a v Trnave budeme vlastne dvakrát. A... No ja som Beatles normálne. <laughs> Nie, akože ja som, ja som nechcel pridávať ďalšie koncerty, Aj. ale takto vyšlo, že proste my hráme teraz v, kinách, v uh -huh. kinosálach uh -huh. A zrovna v Prešove a v Trnave sú dve kinosály. Mm. Neviem, či môžem povedať, že, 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 že u koho v kinosále. Podľa mňa kľudne povedz. Áno, v Cinemax. Ah, Pst, keď takto v Cinemax. No, <hým> no a ve, veľmi sa na to teším, lebo to turné vlastne bude že v kinosálach a mm. s tým, že my využijeme aj to plátno, že pripravujem mm. tam taký špeciálny vizuál, ktorý bude mm. premietaný, my budeme hrať. Mm. Do toho bude pestrý nový program, taký premiérový, čo ešte nikto nevidel nikdy, takže to teraz skúšame. A podľa mňa to bude veľmi pekné. A veľmi sa na to teším. Takže toto chcem určite pozvať všetkých, že nech si prídu vo februári pozrieť, že to bude pekné. A na čo sa ešte teším? No na toto sa teším najviac teraz. Hej. To je také, že že dlho sme nešli turné, Veš, že mm. išli sme festivaly a toto, mm -hmm. lebo podľa pandémii. pandémia, a keď sme mali turné, tak všetko sa prekladalo a potom sa to rušilo a proste nakoniec z turné nebolo nič, dva roky. Mm -hmm. hej. Prekladačky a tak ďalej, no, takže konečne... Je, takže vlastne nebol z toho žiadny koncert, iba proste niečo v lete, keď sa otvorila kultúra. A teraz ideme konečne po dvoch rokoch, že turné a strašne sa na to teším. Že... Tešíme sa aj my, ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem aj ja. Super bolo. Dobre to robíš. <rý> ďakujem, <rý> no. <rý> ďakujem. Aj sa pekne, nech sa vám no. darí. Ďakujeme.